Dnes otváram klub rodinných spomienok, aby som pomohla rodinám vybudovať tú najkrajšiu rodinnú tradíciu. Mať každý rok na stene novú kapitolu svojho príbehu. Všetky tieto obrazy spájam z rôznych fotografií a vyrábam úplne sama. Viem, že dať za takúto pamiatku 90 eur naraz vie rodinný rozpočet zabolieť. Preto som vymyslela tento klub, kde si sumu rozdelíte na drobné. Namiesto jednorázového nákupu si odkladáte len 7,50 mesačne a každý jeden rok odo mňa automaticky dostanete nový veľký rodinný obraz na plátne. Ako členová klubu máte u mňa nekonečne veľa grafických úprav úplne zadarmo, kým obraz nebude na 100% dokonalý. K tomu si zamrazíte dnešnú cenu materiálu už navždy. Keďže všetko robím ručne a poctivo, do klubu vezmem len prvých 10 rodín. Chcete pre svoju rodinu začať túto tradíciu? Napíšte mi do komentára slovo klub a pošlem vám do správy detaily. Ďakujem, že sledujete TAT obrazy.